Častice a vlny môžeme chápať ako rozdielne momenty matematizácie experimentu. Vtipne povedané, povedz, ako ťa hľadajú, ja ti poviem, kto si. Prizna 90-minútovú prednášku s meškaním 85 minút, čo by povedal Heisenberg? Sme vedci, pán kolega, takže buďme presní. Je to 89 minút. A Werner Heisenberg by sa bez pochyby ospravedlnil. Vedcov ospravedlňujú ich objavy. A preto som vám ako ospravedlnenie priniesol túto rovnicu kvantovej gravitácie, ktorú som cestou vymyslel. Tadá! Pozor, je v nej ale jedna chyba. Kto nemá v hlave čiernu dieru, určite ju nájde. Pre vás, pán kolega, to bude hračka. Vidím, že vaše pedagogické metódy sú rovnako unikátne ako vaše výskumy. Tiež som to o sebe počul, pán dekan. Mohli by ste ísť na chvíľu so mnou. Myslím, že moju neprítomnosť si pán kolega ani nevšimne. Do večera chcem výsledky. Očakávam, že niekto z vás mi ich prinesie. To určite.